Zastav sa. Na chvíľu odlož všetko, čo musíš. A len tak buď. Vítam ťa pri počúvaní podcastu Kód vnútorného pokoja. Moje meno je Tatiana Benčeková a toto je bezpečný priestor pre teba, pre tvoje emócie a tvoje vnútro. Ahoj milá žena, vítaj pri tejto epizóde nášho podcastu. Dnes sa spoločne pozrieme na niečo, čo väčšina z nás zažíva, ale málo ktorá tomu naozaj rozumie. Pozrieme sa na tiché signály nášho tela, ktoré tak často ignorujeme, až kým sa nezmenia na krik. Chcem začať jednou otázkou, ktorú ti položím priamo do tvojho dnešného dňa. Kedy si naposledy povedala niekomu alebo niečomu pevné, jasné nie, bez toho, aby si potom cítila výčitky svedomia? Ak si na túto otázku nevieš rýchlo spomenúť, alebo ak tvoja odpoveď znie, že hovoriť nie je pre teba nesmierne ťažké, táto epizóda je určená presne pre teba. V minulej úvodnej epizóde som ti hovorila kúsok zo svojho príbehu o tom, ako ma rakovina donútila zastaviť sa. A dnes sa pozrieme na ten mechanizmus, ako to celé v našom vnútri funguje. My ženy máme neuveriteľnú schopnosť. Dokážeme vydržať obrovské množstvo tlaku. Sme naučené zvládnuť rodinu, prácu, domácnosť, postarať sa o rodičov, vyriešiť krízy a popri tom sa stále usmievať. Keď sme unavené, povieme si: to nič nie je, musím to ešte vydržať. Keď cítime smútok, úzkosť alebo hnev, často tieto emócie zatlačíme hlboko dovnútra, pretože predsa nechceme byť tou, ktorá prenáša zlú náladu na ostatných. Nesieme na pleciach ťažké neviditeľné batohy, či už sú to obavy o deti, alebo nejaké rodinné spory, staré krivdy. Lenže svetoví experti na psychosomatiku a zdravie hovoria jednu jasnú vec. Emócie sú energia. A energia sa nedá len tak vymazať. Ak ju aj vyženieš z hlavy a zakážeš si ju cítiť, ona nezmizne. Ale presunie sa niekde inde do tvojho tela. A tvoje podvedomie a tvoj nervový systém si pamätajú každé jedno tvoje prehltnuté nie. Každý moment, kedy si chcela kričať, ale radšej si zostala ticho. Každú chvíľu, kedy tvoja duša túžila po oddychu, ale ty si svoje telo hnala silou vôle ďalej. A keď toto potláčanie trvá mesiace alebo roky, tvoje telo pochopí, že tvoj rozum ho nepočúva a vtedy prevezme kontrolu a povie to nie za teba. Ako to vyzerá v každodennom živote, keď tvoje telo začne hovoriť nie? Pozrime sa na 3 najčastejšie oblasti, s ktorými za mnou ženy chodia. Prvá oblasť, to sú také chronické nápätie v tele a rôzne bolesti. Nosíš na svojich pleciach celý svet? Všimni si, ako vyzerajú tvoje ramená a krčná chrbtica. Sú stiahnuté, stuhnuté, ako by si neustále čakala na nejaký úder? Bolí ťa často hlava alebo cítiš tlak na hrudi? To nie je len unavený sval z prievanu. To je fyzická podoba tvojho preťaženia. Tvoje ramená doslova nesú váhu všetkých tých povinností, ktoré nevieš delegovať alebo odložiť. Druhá oblasť je nespavosť a nočné budenie. Láhneš si večer do postele, si na smrť vyčerpaná, ale tvoja hlava zrazu prepne do plného výkonu. Alebo sa zobudíš okolo 3 ráno s bušením srdca a nevieš zaspať. Podľa psychosomatiky a tradičnej čínskej medicíny je noc časom, kedy sa majú emócie spracovávať.
Ak cez deň nedovolíš svojim pocitom výjsť na povrch, tvoj nervový systém zostane v stave permanentného ohrozenia. A tvoje telo ti hovorí, nemôžem spať, pretože musím byť stále v strehu a chrániť ťa. Keďže ty sama si neoddychneš. A treťou, poslednou oblasťou je absolútna chronická únava, ktorú už nerozchodíš. To je ten stav, kedy sa ráno zobudíš rovnako unavená, alebo možno o niečo viac, ako keď si večer ľahla. Žiadna káva, žiaden víkendový spánok ti už nenavrátia energiu. Tvoje telo vyhlásilo štrajk. Hovorí ti, keď ma nepočúvaš, keď ťa prosím o hodinu ticha, vezmem ti energiu úplne, aby si musela len ležať. Takto ti dá tvoje telo najavo, čo si o tom všetko myslí. A chcem ti vyrozprávať krátky príbeh jednej mojej klientky. Nazvime ju Eva. Eva prišla za mnou s tým, že už mesiace trpí obrovským nápetím, bušením srdca a pribrala, hoci sa snažila jesť zdravo. Absolvovala všetky lekárske vyšetrenia, no lekári jej povedali, že je zdravá. Ale ona sa cítila hrozne. Keď sme sa v mojom terapeutickom priestore ponorili hlbšie pod povrch, zistili sme, že Eva už 3 roky žije v neustálom napätí. Starala sa o chorú mamu, pomáhala dcére s deťmi, v práci brala nadčasy, pretože nevedela šéfovi povedať nie. Na moju otázku, kedy urobila niečo len pre seba, sa rozplakala. Eva racionálne v hlave vedela, že je toho na ňu veľa. Rozumela tomu, ale to porozumenie neprinieslo úľavu. Až cez jemnú prácu s telom, uvoľnenie potlačeného hnevu a smútku a cez techniky spájania sa s vlastným vnútrom sme ten starý kód tlaku začali prepisovať. A Eva sa musela naučiť jednu, pre ňu veľmi dôležitú, revolučnú vec. Povedať niekomu inému nie, znamená povedať samej sebe áno. Keď začala s láskavosťou nastavovať hranice, jej bušenie srdca zmizlo a spánok sa vrátil. Jej telo už nemuselo kričať a ochorieť, pretože ho konečne začala počúvať. A milá moja, ak dnes cítiš, že tvoje telo už teraz hovorí nie cez únavu alebo bolesť, neodsudzuj ho, nehnevaj sa na ňo, že nevládze. Tvoje telo nie je tvoj nepriateľ, ktorého treba poraziť alebo prekliať za to, že má slabú imunitu alebo že ťa niečo bolí. Tvoje telo ťa len nesmierne miluje a snaží sa ťa zachrániť pred tebou samou. A mám pre teba jednu malú praktickú domácu úlohu na tento týždeň. Za každým, keď ucítiš napätie v ramenách alebo ťažobu v žalúdku, alebo ty už vieš čo, zastav sa. Polož si ruku na srdce, hlboko sa nadýchni a opýtaj sa samej seba. Čo by som teraz urobila alebo povedala, keby som sa nebála, že niekoho sklamem? Učiť sa načúvať telu je proces. Je to cesta, ktorou ideme spolu kráčať. Ak cítiš, že táto téma s tebou silno rezonuje a chceš sa naučiť rozumieť signálom svojho tela skôr, než bude neskoro, pozývam ťa na môj web www.tatianabenčekova.sk. V popise tejto epizódy nájdeš odkaz na moje online programy, možnosti individuálnej konzultácie, kde môžeme spoločne tvoj osobný kód vnútorného pokoja rozluštiť. Nezabúdaj, že tvoje telo nesie obrovskú múdrosť. Keď mu začneš načúvať, vždy ťa privedie späť k rovnováhe a sile. Klikni na tlačítko odoberať, tu na Soundcloude, aby ti neušla ďalšia epizóda, ktorej sa pozrieme na to, prečo je pre nás menopauza takou veľkou transformáciou. Ďakujem ti za tvoju prítomnosť a
Prajem ti krásny vedomý deň, plný láskavosti k tvojmu telu. Objímam ťa a dovidenia.